Zo zvyšných šupiek z citróna sme si takto ľahko a za krátky čas pripravili práškový cukor s citrónovou kôrou. Z oreskov z mäsa sme si pripravili rýchly vývar, ktorý neskôr môžeme použiť napríklad do omáčok. Dali sme si ho zamraziť, takže ho môžeme využiť aj na neskôršie varenia. Zo šupiek z mrkvy sme si pripravili rýchle čipsy, ktoré slúžia na ozdobu jedál. Zvyšný rozmarín naložený v oleji sme takto precedili a vznikol nám z toho rozmarínový olej, ktorý sme neskôr využili na prípravu mäsa. Ďakujeme za pozornosť a veríme, že aj takéto malé krôčiky nás dovedú k tomu, aby sme boli o niečo lepšími.